Mamo moja, ja sa vydám len do Kovačici. Tanečné divadlo v podaní kreatívneho strediska pre cestovný ruch, umenie a kultúru. Folklórny súbor Rozmarín, herci Kokramu, ľudový orchester Nvota, spevácké skupiny ako sú Perly, Bohémy, Sláviky a komorný zbor Viliama Figuša Bystrého vám odhadnú rozprávku o sobáši, tanečníkovi a tanečníčke z 2 slovenských dedín. Toto tanečné divadlo predstavuje dedičnú, stále pôvodnú kultúru. Je to príbeh o láske plnej smiechu a slz. Príbeh spätý so silnými emóciami, protiklad tolerancie, harmonického spolunažívania Padinčanov a Kovačičanov v minulosti a v súčasnosti. Dobrý, veru dobrý. Samozrejme, že prídeme. Už keď si naša Anča vybrala do Kovačici, tak do Kovačici pôjdeme. Tak, ak sme sa my mohli toľkú cestu dotrepať volať do Padín, hor Breon, tak sa vy môžete dotrepať do Kovačici do Breon.